Já doufám, že zmena je na Naozaj sa rozhodnú, že zvolia cestu riešenia odbornosti, vecnosti, slušnosti a nie cestu dobrého. Možno podľa vás rozhodnúť, že voľby sú sa na smerovanie schôdze. Je to vážne rozhodnutie. Tie voľby sú aj referendum. Či Slovensko bude pokračovať bez zadlžovania sa. Nezodpovedného narábania s verejnými financiami, ale hlavne Slovensko potrebujeme naštartovať. Potrebujeme opäť tvoriť nové pracovné miesta. Potrebujeme podporiť stredovrstvo a potrebujeme reformovať súdnictvo. To sú tri hlavné zadania, ak nehovorím o zadaní, dostupnosť zdravotníckej starostlivosti, kvalita vzdelávania, životné prostredie, veď sme svedkami ťažkých povodní. A to nie je príbeh, v ktorom máme rušiť ministerstvo životného prostredia. Odhady sú vždy ťažké, ale máme obrovskú šancu to kormidlo opäť otočiť tak, aby Slovensko bolo zasa výhrom Európy.